vlastně děje z duchovného hlediska. Ten lidský duch čaká vedle maminky. Někdy je i více, konkurující podle situace, která nastane, atmosféra, která se vytvorí. Může být atmosféra kludná, milá a pokojná. A jsou tam dva, jak kludný, milý, pokojný. A potom alebo nervózna. Inakšie ostatné vlastnosti majú rovnaké. Len tá maminka pláva medzi pokojom a nervozitou. A tak poďme v tej dobe zvíťazí ten nervózny. A tak ten kľudný musí odísť. To je duchovný dej. Ale keď ukončíme umelým prerušením tehotenstva, teda bytostnou smrťou toho telíčka, celé tehotenstvo, čo sa vlastne deje? Ten, ktorý čaká, nemá kam prísť. Urobili sme nejaký priestupok voči večným zákonom, pretože bolo povedané, nezabiješ. Nezabili sme človeka pozemského, lebo on, ľudský duch, bol ešte mimo. Ale, a to je dôležité, zabili sme síce bytosť, ktorá ešte človekom nebola. To je nafilmované na filmoch švédskej televízie, že tá bytosť sa bráni, ona je živá. Dobre, ale pozemský človek to nie je. Ale čo sme zabili z hľadiska duchovného? Znovu niečo, odpovedal by som pane a pánu profesorovi. Nádej. Poznáme všetci, čo je to mať nádej. Mám nádej, že teším sa. Chcel by som, aby to tak bolo. Veď ten ľudský duch dostáva jedinečnú možnosť prísť sem, dozrievať, aby sa doučil a odčinil si to, čo urobil nesprávneho. Totiž nie, že človek odchádza, teda hovoríme zomri, ale vlastne len prejde na druhú stranu a na druhý deň sa vráti späť. To nie. To trvá niekedy stáročia, kým máme možnosť vrátiť sa späť. Musíme mať presne danú dobu, rodičov, okolie, atmosféru. Tam treba splniť veľmi veľké množstvo podmienok a teda nie, že si odskočíme a hneď sa vrátime. Oj nie. To trvá veľmi dlhú dobu, kým sa naskytne jedinečná šanca, aby sa ten ľudský duch mohol vrátiť. On sa teší, už môžem tu znovu byť. A zrazu koniec. Interrupcia a zabili sme, nie jeho, lebo my ho jeho zabiť nemôžeme, ale zabili sme nádej. A zabiť nádej je vec veľmi vážna. Skúste si to preniesť len do pozemských hodnot. Keď vám niekto zabije nádej tu. A tam ide o nádej, ktorá sa dotýka hodnot večnosti, nesmrteľnosti vo večnosti. Takže toto si treba uvedomiť z duchovného hľadiska. Už konečne hľaďme na človeka nie ako na toto telo, ale hľaďme ako na duchovnú bytosť, ktorá prichádza a odchádza. Ja viem, že teraz nepochybne, proste štatistika to s istotou chce, že aj v tejto miestnosti musí byť dosť ľudských duchov nás, ktorí sme v tejto oblasti boli nejak hoci len myšlienkovo činní. Čo teraz? Je to priestupok, ktorý je neodvratiteľný, ktorý na nás padne raz. No, už len to, že si to uvedomujeme. To, že prosme interrupciu ako takú z týchto postojov zamietneme, že oľutujeme to, čo sme mysleli, chceli, urobili a vykonali, už to je cesta k náprave. Teda dôležité je pochopiť. Ak sme pochopili, tak sme na ceste nahor. A už čo príde, príde. Ale poďme len taký najjednoduchší dej by bol, niekto z takých odíde, bude sa chcieť vrátiť, ale akurát sa dostane do blízkosti takej rodiny, ktorá tehotenstvo ukončí interrupciou, aby si to prežil z druhej strany. To je jedna z najľahších možností. Ale pokiaľ toto niekto pochopí, má tu a teraz možnosti si to odčiniť. Môže pomáhať deťom, ktoré nemajú rodičov. Môže pomáhať deťom, ktorých rodičia dali preč a nechcú sa o nich starať. Môžu pomáhať deťom vo svojich rodinách, svojich blízkych príbuzných. Máme množstvo možností napraviť to, čo sme v chybách v minulosti urobili. Všetci, čo sem prichádzame, sme chybujúci. Teda robili sme chyby a my sme sa ich prišli odučiť. A sú okamihy, kedy pochopím, že už nechcem tie chyby robiť. Už dosť. Ale čo teraz, keď viem, že som chyby urobil? Je tu milosť? Je. Božie zákony sú naplnené vždy milosťou. A pokiaľ pochopím, to slovo pochopím do rámiku s výkričníkom, že som konal nesprávne, tak už som na ceste k tomu, aby mi bolo odpustené. Ak to chcem napraviť, tak sa mi vždy dá nejaká možnosť. Ak prosím o to, ja som urobil chybu, ale chcel by som to ešte tu si odčiniť a dať to do poriadku. Verme,
buďme presvedčení, že život nám umožní tu a teraz, ak sme pochopili tu a teraz, dať to do poriadku. Zákony sú tak milostivé. Takže to bola odpoveď. A čo sa týka tej genetiky, takže áno, a to súvisí povedzme časti s tými transplantáciami. My sme naučili sa meniť genetický kód. To znamená, ľudský duch prichádza do domčeka, ktorý mu je perfektne vyhovujúci z hľadiska jeho vlastností, kvôli ktorým prichádza a ktoré má vylepšiť pobytom tu. Keby ešte raz ten kužák. Keby prišiel do domčeka, kde budú priedušky perfektné najbližších 100 rokov, tak ak by kouřil pořád, tak sa to neodnaučí. On potrebuje domček, kde budú zlie, kde budú priedušky na nič, kde budú choré od prvej cigarety, ktorú vezme do ruky. Keby mal zase domček, kde budú priedušky tak silné, že on vydrží do 90-ky a bude fajčiť, tak povedz, tu na neflatia žiadne pravidlá. Ja môžem kouřiť. Teda my potrebujeme domček, ktorý má slabé priedušky v tomto prípade. No a teraz my ale pochopíme, že je tam istý, to je presne daný genetický kód, ktorý kóduje priedušky. A teraz my máme enzym, takzvanú reverznú transkriptázu a zistíme, my to dieťatko už pred narodením môžeme otestovať, z plodovej vody môžeme zobrať buňky a zistíme, že tu bude dieťatko, ktoré bude mať veľmi slabé priedušky. Robme niečo. A tak mu tam vložíme kód pre dobré priedušky. Pomohli sme mu? Nepomohli. Pretože on sa prišiel odnaučiť kouřiť a my mu to znemožníme. On potrebuje slabé priedušky. Ak nebude kouřiť, tak sa to nikdy neprejaví. V poriadku, odnaučil sa. Ale ak bude, tak už povedzme v 30-ke bude mať ťažký chronický zápal priedušiek, ktorý ho bude nútiť, aby prestal fajčiť, aby to raz prevždy zavrhol. Chápite? My pochopením a manipulovaním genetického kódu nebudeme nikdy pomáhať ľuďom, pretože on také telo potrebuje. A mohli by sme mu to, lebo totiž v tom kóde je, ak budeš kouřiť, bude to špatné. Když nebudeš, bude všechno v pořádku. To je tam napísané. Tak jemu stačí prestať a nikdy sa neprejaví zápal priedušek. Ale musí prestať. Takže my sme vstúpili na pôdu, ktorá nám nepatrí. Technicky je to zvládnutelné, ale v duchovnej oblasti to nepomáha. Naopak tomu nositeľovi to škodí. Pretože on si bude... Ja to zjednodušujem, chápete, ja to zjednodušujem len na jednu necnosť. On si bude s chuťou kouřiť dlouhou dobu, ale on sa prišiel odnaučiť a my sme mu to znemožnili. To je celý jednoducho povedaný princíp genetických manipulácií, ktoré sú neprospešné. Áno, nech sa páči. Viete, takže to by sme mohli znovu jednu celú novú prednášku o deťoch povedať, ale povedzme, dieťaťu sa ubližuje. Dajme to len na tú jednu. Takže dieťatko je ochraňované proti zlu, ale povedzme, v okolí má rodičov, ktorí ho týrajú. Povedzme tak. Dá sa to tak pochopiť, že som správne som pochopil vašu otázku. No, tu si musíme uvedomiť len jedno. To dieťatko to napriek tomu prežíva. On prežíva týranie. Ale kto bude prežívať týranie? Ten, kto týral. Takže týrané dieťa je dieťa, ktoré v minulom živote bolo týrajúcim rodičom. Musí si to na sebe prežiť. Inakšie by si to nemohlo odčiniť a nemohlo by pochopiť, že to je nesprávne. Chápete, akákoľvek bolesť, ktorú zvonku príjmame na základe opakovaných životov, to nie je náhoda, že dostane, ono dokonca si vybralo rodičov, to sa z druhej strany dá vidieť, alebo mu to bolo určené, musíš podľa zákonov, ak si týral, ak si bil svoje deti a fyzicky ich trestal, ideš jednoznačne do rodiny, kde sa bude fyzicky trestať. Aby si pochopil, že to nie je správne a zároveň si bolesťou, ktorú prežívaš, odčinil to, čo si spôsobil. Chápete? To je veľmi, je to veľmi prísny systém, ale dokonalý. Znovu, ja som povedal, že my si musíme vybrať presne dobu, presne rodičov, že nám to musí doslova sadnúť na bodku. To nie je náhodný výber, ku komu ľudský duch prichádza. To je presne stanovené podľa jeho predchádzajúceho života. A tak týrané dieťa
malo by sa mu raz vysvetliť, že vidíš to, čo si prežil, to je veľmi bolestné. Ale ty si bol podobný. Ty to už nikdy neurob. Pretože to týrané dieťa bude mať isté tendencie týrať i svoje deti. Chápete? Vezmite to na niečo vo vlastných rodinách. Poznáte isté chyby svojich rodičov. Máte ich radi. Svojich rodičov máme radi. A predsa vieme, že v tomto ocino či mamina, no, to nerobia dobre. Vieme to? Vieme. Ale keď sme poctiví voči sebe samým, zrazu zistíme, že i ja mám tú istú vlastnosť, ktorú vyčítam mojej mame či môjmu otcovi. Totiž ja ju musím na sebe prežiť, aby som to pochopil, že aj ja som taký bol i som a mám sa toho zbaviť. To je veľmi jednoduchý systém spätnej väzby. Takže je o 5 minút 3 štvrte, takže o 3 štvrte skončíme. Dobre, takže nech sa páči. Nie, takto. Nádej sa v tomto prípade zabíja až v okamihu počatia. Teda, keď sú tam tá prvá buňka, ktorá vydáva signál, my sme si to tu už hovorili, že ktorá vydáva signál, je tu nový domček. Tá buňka vydáva elektrický signál. Tak ako buňky nášho srdca na elektrokardiograme, buňky nášho mozgu na elektroencefalograme, takže i z tej buňky vychádza doslova elektrický laserový signál, ktorý oznamuje celému vesmíru. To je obrovský energetický tok. Je tu plán takéhoto domčeka. Kto má oň záujem? Doslova tak. Takže tam okamžite podľa zákonov príde ten ľudský duch, ktorý mu to vyhovuje najideálnejšie z celého vesmíru. Tak sa to dá povedať. Antenkoncepcia znamená vlastne plánované rodičovstvo. Chceme, aby prišiel hosť, alebo nechceme. Antikoncepcia je vlastne kvôli tomu, aby stretnutie muža a ženy nekončilo tým, že je pozvaný hosť. Je teda antikoncepcia nesprávna či správna? Lebo to by sme mohli potom dať do polohy, že muž a žena by sa mali stretávať len za účelom počatia a povolania hosťa. Nemyslím si, že to by bol správny názor. Predsa je tu prirodzený vzťah muža a ženy, ktorý je naplňaný i v telesnej sfére v tejto oblasti. Ale sú tu samozrejme i možnosti bez antikoncepcie chemickej, bez toho, že by tu boli dané hormonálne preparáty, len využitím, povedzme, plodných a neplodných dní. Ja viem, že to nie je 100% metodika, ale veľmi, veľmi účinná. Teda nech to, čo si tu hovoríme, neznamená, že muž a žena v láske čistej, duchovnej, teda ešte raz, láska je len duchovná, láska telesná neexistuje. Ešte raz. Láska telesná nie je. Láska je pojem duchovný. Ale ľudskí duchovia, ktorí sú v telách, sa prejavujú i pohlavnou silou a pohlavným púdom. To je prirodzené, pretože pohlavný púd je nutný, pretože bez neho by sme nepozývali hostí z druhej strany. Je to obnovovanie života a umožňovanie, aby sme sem prichádzali. Takže to, keďže je to prirodzené, nemôže to byť zlé. A zároveň duchovný vzťah, lebo láska, ešte raz zdôrazňujem, je len duchovná, sa prenáša i do telesnej sféry. Je chybou myslieť si, že muž a žena sa majú radi, ak sa stretnú, ak sa nemajú radi v sfére duchovnej. To je len prežitie príjemnej telesnej chvíli pôžitku tela, ale to s láskou samo o sebe nemá nič spoločné. Ja si myslím, že o tom sa nemusíme dlho rozširovať. Takže ja považujem vzťah muža a ženy v telesnej sfére, pokiaľ je na báze lásky, za čistý. A čo sa týka, ako sa rozhodnú pre usmerňovanie rodičovstva, to je na nich. Ale najprirodzenejšie sú systémy, ktoré sú bez zmeny hormonálnych hladín. Pretože každá zmena hormonálnej hladiny má istú odozvu v tele tej ženy. Ale už keď sa nám má vybrať medzi viacerými zlami, tak rozhodne toto je menšie zlo, ako ukončovať graviditu umelým prerušením tehotenstva. Ale treba sa stále viac a viac blížiť k tomu ideálu. Pretože krásne stretnutie muža a ženy v láske dosť ťažko niečím iným nahradiť. Keď sme hovorili o čakrách, o energiách, v tých chvíľach dochádza ku krásnym výmenám a doplňaniu energii medzi mužom a ženou. Krásny vzťah v tejto oblasti povznáša muža aj ženu. Sú živší, sú
aktivnější, jsou šťastnější. Nie je na druhý deň vyčerpaný, že ich už nič nebaví. To, o tom, nad tým si treba citom pouvažovať. Takže to je môj názor asi na túto sféru. Nech sa páči. Toto ja vám neviem povedať. Teoreticky by to bolo možné, ale je to veľmi málo pravdepodobné, pretože že by bol ten deň tak urýchlený. Ale vravím, na toto vám zodpovedne neviem povedať. Ale napadá ma jedna príhoda, to sa stalo v Hradci Králové pred niekoľkými rokmi, keď som bol na takejto prednáške. Prišla za mnou jedna mladá žena, ktorá mi podala si nasledovný príbeh. Viete, ja už som tieto deje duchovné začínala vnímať, poďme o reinkarnácii, keď som mala 16-17 rokov. Mala som veľmi dobrého tatínka, ktorého som to chcela tiež naučiť. On mi hovorí, a cerenko má, nech to. Tak to nemôže byť pravda. Ten jej tatínek nežil dlho. Zomrel pomerne mladý. To ešte ona nebola ani vydatá. Vydala sa. Narodil sa jej synček, prvorodený, ktorá mala veľmi rada. A potom mi povedala takto. Pýtala sa ma, je to možné? Teraz sa nám narodil druhý synček, a ja sa pri ňom vždy cítim, to slovo cítim, cítim tak, ako som sa cítila, keď som bola v blízkosti mého tatínka. Je to možné? Tam som jej povedal, je to zrejme veľmi pravdepodobné. A váš tatínek sa prišiel doučiť to, čo ste ho chceli učiť vtedy, kým to ešte nechápal. Chápete? Takže na to ja vám neviem odpovedať, či tá maminka prešla do telička dcery, či nie. Ale treba si uvedomiť jednu dôležitú vec na základe tohto, čo hovoríme s paňou. Vzťahy otec, matka, syn, dcéra, teda rodičovské vzťahy, sú vzťahy biologické. Súvisia s našim telom. Z hľadiska duchovného si to uvedomme len, že my vychádzame z rajských výšin ako duchovné zárodky rovnocenné. Tam nie je vzťah, že pán duchovný zárodok a pani duchovná zárodkyňa majú duchovné dieťatko. To nejde. Chápete? Tam sme si všetci sebe rovní. Tam sme si všetci len bratia a sestry. Otcom nám je jeden jediný, stvoriteľ. Vzťahy matka, otec, syn, dieťa platia len tu, na tejto zemi. A tí, čo o tom nevedia, môžu to ešte akceptovať aj v jemnohmotnom svete. Ale v duchovných oblastiach neexistuje vzťah otec, matka, dieťa a tak ďalej. To je len tu. A tak sa naozaj môže stať, ako pani hovorí, že maminka sa môže stať vnučkou. Že otec môže byť synom, ako som hovoril. To si uvedomme, že to nie je nejaká pomílenosť, že to nie sú nejaké scestné uvažovania, ale aby sme sa sem dostali do tejto sféry, musela byť vytvorená biologická nádoba, naše telo, ktoré sa vyvíjalo od prvokov až po najvyššie vyvinutých cicavcov a potom preskok k najvyššie vyvinutému primátovi, ktorý už nežije, ale čím sa my líšime od zvierat? Zviera nemá ducha. Zviera má dušu, ale nemá ducha. Teda my sa líšime od celej biologickej ríše tým, že sme duchovní. Ale museli sme sem prísť na tento svet, a pretože ako duchovia tu nemôžeme dozrievať, museli sme prijať túto nádobu, ktorá je z hliny. A bol do nej vdýchnutý dych života, duch. Takže ešte raz. Tu v tejto sfére, jedine tu platí vzťah mama, otec, dieťa a tak ďalej, rodičia. Ale v duchovných sférach sme si všetci rovní. Sme si všetci bratia a sestry. A snažme sa vedome kráčať späť. Snažme sa, a to by bol záver dnešného večera, snažme sa, aby sme sa mohli stať na veky jeho deťmi. Pretože ešte nie sme Božími deťmi.
ale všetci sa nimi môžeme vstať. Ešte raz, nezabudníme na to. Všetci sme odtiaľ vyšli. Všetkým nám dal šancu stať sa na veky jeho deťmi. Využijme tú šancu. Ešte nimi nie sme. Ale všetci, ktorí budú poctivo kráčať, nimi môžu byť. A tie pomoci tu sú. Blíži sa doba záveru fungovania toho, čo tu je v tomto vesmíre, v tejto dobe a na našej planete. Využijme tú nádhernú šancu, ktorú máme. Tie pomoci sú poblíž. S týmto odchádzajme i dnes večer domov. Nad týmto sa zamýšľajme rozumom a precitujme hlavne našim citom, pretože ľudský duch žije citom. To, čo precítime, je to pravé. A tak ako vždy, i dnešný večer, sa v tichosti rozíďme. To, čo sme si vždy vravívali, nechajme potlesk bokom. Ja to vždy opakujem, ja som šťastný z pohľadu vašich očí, ktorý hovorí to, čo hovorí. Že tento čas sme strávili užitočne a to, čo je užitočné, je prejavom lásky. To prúdi navzájom. Ja som šťastný, že som mohol byť tým, ktorý vám mohol odovzdávať niečo z pokladnice živej vody. Takže ďakujme všetci len jemu. On nám všetkým chce pomôcť. A s tým v tichosti odchádzajme domov. Ja vám želám príjemný večer a veľa síl, ale i múdrosti tieto síly správne používať.